Obsah slobody vierovyznania alebo presvedčenia, výhrada vo svedomí. Sloboda myslenia a svedomia je chránená článkom 18 Paktu o občianskych a politických právach spolu s náboženstvom a presvedčením, takže právo na výhradu vo svedomí je súčasťou slobody vierovyznania alebo presvedčenia. Výhrada vo svedomí znamená odmietnutie vykonať niečo, čo sa od vás vyžaduje, pretože by to porušilo vaše svedomie alebo náboženské presvedčenie. Príkladmi vecí, na ktorých si ľudia uplatňujú právo odmietnúť veci vykonať, sú povinná vojenská služba, zloženie prísahy, prijímanie transfúzie krvi alebo účasť na niektorých medicínskych zákrokoch. Jedinou špecifickou formou výhrady vo svedomí, ktorá sa spomína v dokumentoch OSN, je právo odmietnúť vojenskú službu. Nespomína sa v právne záväzných dohovoroch OSN ani vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv, ale vo Všeobecnom komentári číslo 22 Výboru OSN pre ľudské práva. Ide o dokument napísaný odborníkmi OSN na ľudské práva, ktorý vysvetľuje, ako by mali štáty interpretovať článok 18 Medzinárodného paktu o občianskych a politických právach. Tento výbor dospel k záveru, že článok 18 podporuje právo na výhradu svedomia voči vojenskej službe, ak je povinnosť zabíjať v závažnom rozpore so slobodou svedomia a s právom prejavovať svoje náboženstvo alebo presvedčenie. Mnohé krajiny toto právo uznávajú a ponúkajú alternatívne systémy štátnej služby a výnimky. Stále však existuje množstvo štátov, ktoré väznia tých, ktorí odmietajú vykonávať vojenskú službu z dôvodu svojho náboženského alebo pacifistického presvedčenia. Svedkovia Jehovovi sú skupinou, ktorá je týmto najviac postihnutá. Napríklad v Južnej Kórei si v decembri 2016 odpikávalo trest odňatia slobody za výhradu vo svedomí 389 svedkov Jehovových. Podľa ľudskoprávnych orgánov OSN by mali byť alternatívne mechanizmy nevojenskej služby prístupné všetkým osobám, ktoré odmietajú vojenskú službu z dôvodu svedomia bez rozdielu a každý, koho sa vojenská služba týka, by mal mať prístup k informáciám o práve na výhradu vo svedomí a o tom, ako si ho uplatniť. Odvedenci a dobrovoľníci by mali mať možnosť vzniesť námietku pred vojenskou službou aj počas nej. Okrem výhrady vo svedomí voči vojenskej službe sa na vnútroštátnej úrovni často uznávajú aj iné formy výhrady vo svedomí. Týka sa to najmä zdravotnej starostlivosti, napríklad pôrodných asistentiek a lekárov, ktorí odmietajú vykonávať umelé potraty. V niektorých krajinách boli otázky výhrady vo svedomí vznesené v súvislosti s manželstvami osôb rovnakého pohlavia. Často sa objavujú zložité otázky týkajúce sa konfliktných práv, napríklad ak sa právo na výhradu vo svedomí dostane do konfliktu s právami žien alebo antidiskriminačnými právnymi predpismi. Pre tieto druhy výhrady vo svedomí zatiaľ neexistuje jasná medzinárodná právna norma. V skutočnosti je táto otázka veľmi kontroverzná. Tu sú 3 argumenty, s ktorými sa s najväčšou pravdepodobnosťou stretnete. Niektorí ľudia tvrdia, že výhrada vo svedomí je súčasťou absolútneho práva mať svoje vierovyznanie alebo presvedčenie, ktoré nesmie byť nikdy obmedzené. Tvrdia, že nasledovanie vlastného svedomia by nemalo mať za následok žiadne tresty ani náklady. Koniec koncov, nie je možné byť oddaným pacifistom a zároveň vojakom, takže nútenie pacifistov byť vojakmi porušuje ich vnútorné absolútne právo mať vierovyznanie alebo presvedčenie. Iní súhlasia s tým, že ide o absolútne právo, ale myslia si, že záleží na okolnostiach. Tvrdia, že branci, väzni a iní, ktorí nemajú na výber, by nikdy nemali byť nútení porušovať svoje svedomie. Ale že ľudia, ktorí sa dobrovoľne uchádzajú o zamestnanie a môžu ho slobodne opustiť, nemôžu automaticky očakávať, že ich zamestnávateľ sa prispôsobí ich svedomiu. Inými slovami, rozhodnutie konať v súlade so svojím svedomím môže niečo stáť. A iní tvrdia, že výhrada svedomia je skutok a teda je prejavom vášho svedomia, náboženstva alebo presvedčenia. Prejavy môžu byť obmedzené, ale len ak je to nevyhnutné na ochranu práv a slobôd iných, verejného zdravia, poriadku alebo morálky. V súvislosti s výhradou svedomia voči vojenskej službe je dôležité poznamenať, že národná bezpečnosť nie je legitímnym dôvodom na obmedzenie slobody náboženského vyznania alebo presvedčenia. Právni experti sa nezhodujú na tom, ktoré z týchto stanovísk je správne. Ak to zhrnieme, v tomto filme sme sa venovali výhrade vo svedomí. Výhrada vo svedomí je právo odmietnúť vykonať niečo, čo by sa od vás za bežných okolností očakávalo. Právo na výhradu vo svedomí voči vojenskej službe je chránené medzinárodným právom v oblasti ľudských práv. Mnohé krajiny toto právo uznávajú, ale niektoré z nich odporcov vo svedomí väznia.
Mnohé štáty uznávajú aj iné formy výhrady vo svedomí na vnútroštátnej úrovni. Tieto práva sú však kontroverzné a medzinárodné právo v tejto oblasti nie je úplne rozvinuté. Viac informácií o práve na výhradu vo svedomí, vrátane textov ľudskoprávnych dokumentov, ktoré sa naň odvolávajú, nájdete v školiacich materiáloch na nasledujúcej webovej stránke.